Nie každému ide futbal dokonale. Ups. Takto ale v očiach Harryho Maguirea vyzerá každý, kto hrá proti nemu. Potom sa žiaľ nemôžeme čudovať, prečo mu to nikdy nejde. Otrasný výkon Manchester United, Haaland Barcelony, napadnutý Christian Eriksen či otázným Bape na Ligu majstrov. Aj to sú najhorúcejšie témy posledných futbalových dní. Ja som Vilko a toto je Fortuna Sports. Začneme Manchesterským derby, ktoré skončilo v prospech lepšieho, dominantnejšieho a úspešnejšieho týmu posledných desiatich rokov. Žiaľ je to pravda, Manchester City predvedol jasný, dominantný výkon, ktorý dostal ranu a zda iba pri góle Jadona Sancha. Inak to bola absolútna dominancia Citizens, ktorí si v zápase robili prakticky čo len chceli. A tí, čo ste uprednostnili derby praských S, verte mi, bolo to fakt zlé. Veď aj Sir Alex Ferguson prešiel na druhú stranu. Ako som už povedal, za United sa presadil Jadon Sancho, no a za Citizens to bol Riyad Mahrez a KDB, ktorí strelili zhodne po dva góly. Inak spomínate si na tých rečí fanúšikov Manchester United, ako je v Rangnick profesorom gegenpressingu, ako doslova učil klopa s Tuchelom. No, z takejto hodiny máme jedno video. Klop a Tuchel asi neboli najlepšími študentami, keďže sa im darí ďaleko viac ako ich učiteľovi. Každopádne kto bol najlepším hráčom zápasu je každému vopred jasné. Ďalší skvelý výkon Maguirea vo farbách súpera. Ikonickým sa stal okamih, kedy Maguire tušil, že má za chrbtom súpera a inštinktívne mu loptu prenechal. Nádhera. Tento hráč ale v Evgenie United trápiť nemusí, veď predsa máme Cristiana Ronalda. S ním na ihrisku by to samozrejme dopadlo ešte horšie. Veď všetci dobre vieme, že práve on je tým problémom. O čom samozrejme svedčí aj fakt, že kým PSG vyhralo bez Lea Messiho všetky zápasy, tak Manchester United bez Cristiana Ronalda nevyhral ani jeden. Čo viac chcete? Situácia v Manchester United netrápi prakticky nikoho a výnimkou nie je ani majiteľ Lestru City, ktorý takto zaflexil s peniazmi za Harryho Maguire. Manchester City si upevnil víťazstvom prvé miesto a z kolónky povinné víťazstva si môže odškrtnúť aj Manchester United. Pamätáte si na tie reči fanúšikov Premier League o tom, ako je Premier League náročná súťaž, ako ťažké sa je tam presadiť a že konkurencia je tam nesmierne veľká? Tak mi potom vysvetlite, ako je možné, že jeden z najhorších nákupov histórie La Ligy má v drese Aston Villa v šiestich zápasoch bilanciu 3 plus 3. Stop it. Get some help. Poďme ale do Barcelony, ktorá predvádza pod Šavím zlepšené výkony. Všetci ale veľmi dobre vieme, že je to práca Ronalda Kúmana, ktorý sa nebal angažovať Luka de Jonka, ktorý v tejto sezóne strelecky ešte predčil Lea Messiho. Ups. Táto gólová mašina ale Šavi mu zjavne nestačí. Podľa viacerých bulvárnych médií sa Šaví behom týždňa stretol s Erlingom Haalandom v Níchove, aby tam dojednali letný prestup. Viete si to predstaviť? Haaland v Barcelone. Veď to vzruší každého fanúšika Barcelony. Samotný Xavi sa k tomu vyjadril nasledovne. Robíme všetko pre našu súčasnosť, ale aj budúcnosť. Čo nie je určite negatívne a len to tejto bulvárnej správe pomohlo. Viete si predstaviť Haalanda v Barcelone? Okamžite by bola Barca späť. El Clásico by bolo opäť El Clásicom a Liga Majstrov by bola opäť Ligou Majstrov. Dosť možno by sme boli opäť svetkami éry, kedy si to tie dva najväčšie týmy rozdávajú s dvomi najlepšími hráčmi súčasnosti. Veci to len predstavte. Bape v Reale Madrid, Haaland v Barcelone. Krásna rivalita, krásne zápasy a dosť by nám to pripomínalo asi éru Ronaldo v Reale Madrid a Messi v Barcelone. Fakt krásna predstava a popravde som toho veľkým fanúšikom. Fanúšikovia Realu Madrid si ale podľa všetkého svoju potenciálnu superstar na Santiago Bernabeu v stredu neužijú. Kylian Mbappé je otázny na zápas Ligy majstrov, no a pre PSG to môže byť značná komplikácia. Krásny okamih sa ale udial na štadióne Norviču. Brandon Williams bol protihráčom ťahaný na zem. Vytočený Williams po protihráčovi okamžite vyštartoval až kým si neuvedomil, že hráčom, ktorý ho fauluje, je Christian Eriksen. Krásna love story, no nie... Takže toto bol sumár najhorúcejších správ vo futbolovom svete. Napíšte mi do komentára, či by ste chceli Haalanda v Barcelone, či sa vám táto predstava páči a či veríte, že sa to tak skutočne stane. Takže ja som Vilko a toto je Fortuna Sports.